OK, čus, vítam vás v mojom ďalšom videi. Tentokrát z vlogu, akoby, neviem, či to bude vlog, alebo do čoho to spojím, že by som mal točiť s Kubom Cvokom, že minulý týždeň mi to nevyšlo, pretože som vyšiel preč a ja som nevedel o tom, až potom som to dozvedel. No, ale všetci všimli určite, že čo to mám v ruke, no. Ja som si teraz zlomil ruku pred 2 mesiacmi v júni, tuším. Mal som sadru a teraz budem mať 3 mesiace tú ortézu. Takže neviem, ako budem točiť teraz, neviem, nebudem môcť točiť. Len tak vlogy a informačky a všeličo. Až za 3 mesiace by mi to dali mať dole. Takže vtedy by som mal natáčať už normálne videá, možno tak 2-3 videá týždenne. Už som na tom pracoval, teraz som vydal nejak 4-3 videá, neviem koľko to bylo, to nepamätám. To ma teraz trošku drží táto ortéza. Naozaj som mal zlomené dosť vážne, tie kosti nejako som mal, ani než som to mal pohnuté, nemal som kosti takto, ale mal som ich takto v sebe, takže by to dosť museli naprávať. Mám tam aj drát, takže teraz s tú rukou moc nemôžem hýbať. Aby mi ten drát nevyskočil, takže ak chcete, prečo sa mi to stalo, tak som hral futbal s kamarátmi. A nejak som ho obehral, on mi tam, chcel mi zobrať loptu, on mi tam dal nohu, ja som sa od neho odtúnul, potkol. A ja som, vidíte, takto som mal vystretú ruku a tie kosti mi skoro vyskočili von, takže mal som šťastie vtedy. Ako nebolo to moc, ale tak 3 mesiace, skoro 5 mesiacov máme toto na ruke. Úplne neviem, ako to mám vyrovnať teraz, takže to bude mať takú ťažké s tým točením. OK, takže s tým Kubom som sa teraz dohodol, nevie kedy dojde, lebo on si musí práce. No, takže s tým som sa dohodol a možno už za 3 týždne by som vlastne musel natočiť tú moju show. Tak vtedy som nevedal ešte ani nič, takže za 4 mesiace by som mohol točiť normálne, ako som hovoril. A tak, to je všetko. To je z tohoto videa naozaj asi tak všetko. Ak sa ti videjko páčilo, nezabudni hodiť like alebo odber. Ak nie, vidíme sa pri ďalšom videu. Tak zatiaľ čus!